Po známej zvučke začína známa staropazovská relácia v slovenskom jazyku. Aj v novom roku sme už navštívili viaceré podujatia, prezentáciu, výstavu, promóciu a pritom nechýbala kamera, aby ste prostredníctvom nej aj vy videli, čo sa deje u nás v Starej Pazove. Vitajte pri druhom vysielaní v tomto kalendárnom roku. Veríme, že spolu s nami strávite príjemnú hodinku oddychu. Dnes môžeme fotografovať všetci a nepotrebujeme ani drahé, kvalitné fotoaparáty. Stačí, keď si na mobile otvoríme galériu, každý tam istotne máme stovky a stovky fotiek, ktoré sme urobili cez objektív na svojom telefóne. Z času na čas archív preselektujeme, čo sa nám už nepáči, to jednoducho vymažeme a fotíme ďalej. Fotografia je vynález nesmiernej hodnoty. Tá prvá prvučička vraj vznikla v roku 1826 a vďaka modernej technológii túto fotografiu môže dnes každý vidieť na internete. Všeobecne fotka zachytáva dobu, prostredie, náladu, môže zachytávať tradície, minulosť, môže dokumentovať niečo, čo kedysi bolo a dnes už nie je. Jedným z najznámejších fotografov v našom prostredí je Petar Dešič, ktorý môže byť hrdý na svoju novú knihu, knihu fotiek. Fotomonografia Petra Dešiča s názvom Dedičstvo, ktoré pretrváva, predstavuje kapitálne dielo, v ktorom autor svojím objektívom zväčšnil kroj a zvyky staropazovských Slovákov. Sú v nej fotozábery, ktoré vznikli v rokoch 2016 až 2021 a promócia sa uskutočnila v miestnostiach spolku hrdinu Janka Čmelíka, ktorý bol aj organizátorom spolu s miestnym odborom Matice Slovenskej a Petrom Dešičom. Úvodom všetkých pozdravila Libuška Lakatošová, predsedníčka spolku. Vydavateľom fotomonografie je Matica Slovenská v Srbsku a kniha je trojrečová. V slovenskom, srbskom a anglickom jazyku sa čitatelia môžu dozvedieť o dejinách tohto mesta, zvykoch a o typickom pazovskom kroji. Ako autor povedal, on začal s fotografovaním krojov, avšak veľmi rýchlo pochopil, že tu ide viac ako o kroj, že je to nehmotné kultúrne dedičstvo a snažil sa predstaviť rozličné zvyky a obyčaje, a to v autentickom priestore. Jako je teško danas bilo šta tako autentično zabeležiti, a pogotovo staviti u knjigu, ne samo modele, nego uopšte predstaviti život koji je nekad bio. Bukvalno sam vratio vreme jedno 70 godina unazad. Okrem autora o diele hovorili domáci, lebo práve členovia pazovského spolku účinkovali vo fotografovaní, ale hovorili aj etnológovia z našej krajiny, z Chorvátska a Maďarska. Taj kolorit koji u jednom trenutku prikazuje boje proleća, u narednom trenutku prikazuje neki jesenji sfumato u kome odjedanput se pojavljuje Slovakinja u narodnoj nošnji i tako dalje. Te kolori tih fotografija zaista jeste impresivan, znači to je moj neki prvi utisak. Drugi veoma snažan utisak dolazi od neke dinamike tih fotografija. Veľmi sa teším, že táto kniha uzrela svetlosť dňa. Práve za naše generácie, ktoré prídu pozdejšie nás, lebo vidíme, ako to technika ide napred, aj ľudia sa mieňajú, tak môže sa nám stať, že nám aj toto skape, ale ďakujem z tejto knihe, myslím, že sa to nestane, lebo aj naše deti celý čas majú do čoho pozerať, ako sa žilo, ako sa obliekalo, lebo to nie je len šarená fotka, ale je to fakticky tradícia, ako sa obliekalo a cez ten obliek, ako sa žilo. A veľmi ma tešilo, že som mohla s Petrom spolupracovať. Za každým, keď robil nejakú fotografiu, vždy ma navolal, že prídite vidieť, či sa tak voľa kedy nosilo, lebo môžem vám povedať, že zbierania šatstva voľakedajšieho je môj hobby. Aj mala som sa od koho aj naučiť, lebo v dome okolo mňa boli ženy, ktoré nosili kroj. Ja som nenosila, bolo mi nejaký žiaľ, že to nemám. Ale ďakujúc folklóru, do folklóru som sa obliekala, aj to s veľkou láskou. A teraz, keď som túto knihu zazrela, že keď to vypadlo, lebo Peter mal také ako strachy, že či sa to podarí, alebo nie.
ale môžem vám povedať, že aj všetky tieto ženy, všetky tieto dievčence naozaj prezentovali to tak, ako keď by to bolo voľakedy, ako keď to vyberám si, pozerám, keď zažmúrim oči a pozerám, no takto sa nosila moja mama, alebo takto sa nosila moja tetka. Takže fakticky, reálne to je prikázané na týchto fotografiách. Sú tam kroje od najstaršieho, v akom naši predkovia prišli na dolnú zem až po súčasný. Vieme, že voľakedy, keď naši boli hraničiari, keď prišli aj zo Selenči, aj keď prišli z hor, z Tatier, mali všetko, boli v čiernom. A kroj bol dlhý až po členky. A teraz, ako doba išla, lebo prišli na úrodnú pôdu, tu boli role, tak znamená, museli skracovať si aj svoju, či muži, či ženy, museli si skracovať svoje veci, obliekanie, aby mohli lepšie pracovať, lebo sem prišli za úrodnou pôdou, takže aj to očakávalo od nich, že by odev bol inakší, ako čo vidíte, potom pozdejšie bol aj šarenší a nebolo to len všetko čierno, ale podľa dobu, aké boli ženy alebo muži, akom veku boli, podľa toho aj oblek nosili. Lebo vieme, že mladí nosili inakší odev. Aj všetko záviselo, že kde idú. Aj od počasia, lebo v zime sa to inak nosilo. Zvlášť, keď chodili do kostola, lebo naši boli všetci veriaci tuto, tak mali inakšie obleky. Aj teraz sa to inakšie premenilo, zvlášť od takých 70. rokov, keď prišli inakšie plátna, inakší odev. Tak to sa všetko zmenilo. Počas programu bolo počuť, že v Pazovej je ešte stále okolo 150 žien, ktoré sú každodenne v ľudovom obleku a medzi nimi aj starká Zuzana Potranová, ktorá nosí kroj od malých nôh. Náš je kroj varí najkrajší, naozaj. Krásne, aj keď sa to zachovalo len všetko, a inak sa aj ďalej zachovala. Ve aj moje tri vnúčke tancovali vo folklore. Teraz viac netancujú aj. Teraz pravnúčka volí veľmi sukne. A viete, čo máte na sebe? Počuli sme, že voľa, kedy boli tie dlhé, ani vy ste tie dlhé nenosili už čierne, nie? Nie. Ešte moja mama už, keď už sa nenosilo. Naša mamička stará Potranová, oni troška boli tak dlhšie. A mama svekrva už nie. Už sa to všetko skraťovalo. Piesňov večer spríjemnili solistka Jaroslava Vršková-Opavská a Združenie pazovských žien, všetky vyobliekané v kroji. Promócie sa okrem iných zúčastnil Boris Konček, tretí tajomník slovenského veľvyslanectva v Srbsku. Mnohopočetný prítomný si knihu, v ktorej je zachovaná jedna doba pre budúce generácie, mohli kúpiť s autorovým venovaním. január 16. bol pre žiakov základných škôl vo Vojvodine možno trošku ťažký, ale aj veselý a radostný. Ťažký, lebo po dlhších zimných prázdninách bolo treba pripraviť si tašky a vstávať do školy, ale aj radostný, lebo sa mnohí spolužiaci cez prázdniny nevideli a hovoriť bolo o čom? O vianočných darčekoch, čakaní nového roka, možno o cestovaní na rôzne výlety a dovolenky. Vybrali sme sa do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Bohužiaľ, prišli sme práve v čase vyučovacej hodiny, pretože žiakov sme nechceli vyrušovať s našimi zvedavými otázkami, no zo pár otázok sme mali na riaditeľa školy Janka Havrana. So starým kalendárom na rok 2022 sa skončil aj prvý školský polrok. Koncom decembra žiaci dostali výsledky za snahu v prvom polroku a vedenie staropazovskej školy je spokojné s dosiahnutými úspechmi. Všetko, čo bolo plánované, je realizované. Žiaci si odišli oddychnúť na zimné prázdniny a už sú dnes prvý školský deň v tomto druhom polročí. Všetci v školských laviciach prichystaní pre nové výsledky, nové vedomosti, nové zážitky a tak ďalej. Čo sa týka najbližšieho obdobia január, február, okrem tej bežnej klasickej výučby, aké má škola nejaké plány, aktivity? Ako sme si zvykli, najprv nás očakáva zaznamenávanie Svätého Sávu tohto roku 27. januára, tohto roku v piatok v miestnostiach školy. A už začiatok februára nám prináša súťaže,
tohto roku zdá sa nám, že sú trochu vypresúvané, takže to, čo sme my organizovali, naša škola, to je obecnú súťaž cudzích jazykov, ktorá orientačne bola tam koncom februára. Teraz nám je v pláne podľa kalendáru, aby sa uskutočnila 4. a 5. februára, v sobotu aj v nedeľu. Znamená to, nám je také už veľmi, veľmi blízo. Aj to organizujeme, ďalej nás čakajú oslava sretenja, deň štátnosti, 15. 16. február, to je streda, štvrtok, piatok bude taktiež nepracovný deň, takže môžeme povedať, že žiaci už relatívne hneď budú mať znovu nejaké také mini prázdniny. A potom už ďalej, znamená, jar prichádza, znamená pokračovanie v tých súťažiach, ďalej budú realizácie exkurzií, aj tak ďalej, o tom potom. Aj tak ďalej, pekne podľa školského plánu. Zaujíma ma ešte, čo sa týka tohto školského roka, aj u osmakov, malej matúry, výberový predmet, tam bola nejaká novinka. Poviete nám viac o tom? Áno, žiaci 8. ročníka už v lani skladali, mali ten skúšobný test, kde okrem materinského jazyka a matematiky skladali aj ten tretí test, ktorý v lani už mali, on sa menuje kombinovaný, ale skladali jeden z piačich predmetov, ktoré sa predtým skladali. Znamená, žiaci si mali možnosť vybrať predmet, jeden predmet z tých piačich, ktorí budú skladať, aj ho skladali, tohto roku sa znovu vyjadrovali, aj budú skladať znamená ten predmet. Zdá sa mi, že najviacej žiaku sa vyjadrilo, aby skladalo biológiu, potom asi ide zemepis, aj znamená takým nejakým poradím. Tu je ešte dejepis, fyzika i chémia. Do nového kalendárneho roka riaditeľ Havran zaželal žiakom aj učiteľom všetko najlepšie, veľa energie, dobrej vôle a úspechy, aby sa v škole všetci cítili šťastne. Dnes sme už hovorili o fotografiách, ktoré zachytávajú kus minulosti. Rovnako ako fotografie, aj namaľované obrazy môžu mať podobnú výpovednú hodnotu, ak je na obrazoch zachytená práca ľudí, domy, ulice, záhrady, ktoré boli kedysi plné života, ale dnes je to už len spomienka. S olejovými farbami sa kamaráti Vojčan Siniša Čolakovič, ktorý má maliarsky talent a z jeho obrazov vonia dedina, príroda a časy, v ktorých sme vyrastali. Stredisko kultúry Stará Pazova si tohto roku pripomína 20 rokov svojho fungovania. V úvode roka výstavnú sezónu v galérii Miry Brdkovej otvorili diela 47-ročného maliara z Vojky Sinišu Čolakoviča. Čo sa týka zvolenie tohto autora, to samé združenie do naša tu rozhoduje o tom. Znamená, Združenie výtvarníkov Stará Pazova rozhodlo, že tento rok, teda január, bude mať výstav Siniša Čolaković. On je už dlhšie roky členom tohto združenia, tak teraz je aj združenie v Novej Pazove. Môžem povedať, že tu dneska na tejto výstave sa nachádza 18 olejov majeb. To sa väčšinou sriemske pejzáži. Poznáme sa ako z rôznych kolónií. Poznáme sa, lebo som ako selektorom už niekoľko rokov, tak jeho práce boli aj na našej obce, na zóne a išli aj na pokrajinu. Maliar Čolakovič sa narodil v Zemune v roku 1976, je členom Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova a členom Združenia umelcov Nová Pazova. Ja som počul da se bavim pre 20 godina, ono, kao što svako počinje od školskih dana sa časa likovnog, pa sam onda prešao, upoznao sam 98. godine Ljubišu Marića, onda sam se tu družio malo s njime, kupio njegove cake, fore, pokazivo mi kako zove slike, materijale, kako se platna zatežu, kako se priprema jedna slika za rad. Posto te 98. 9. godine, tad sam nastavio ono malo ozbiljnije da slikam. I onda 2003. godine sam, to jest Ljubiša Marić me pozvao na Kosmik art vojačku likovnu koloniju,
I od tad sam počeo ovaj druženje na likovnoj koloni. Znači ja sam 2003. do puni 19 godina ja sam redovan učesnik ove likovne kolonije Bosni Karti. Výstavu s názvom Vizuálny rozprávač otvorila akademická maliarka zo Starej Pazovy Dragana Olujčová, ktorá povedala, že vystavená kolekcia obrazov je maliarsky, vizuálne, farebne aj kompozične bohatým celkom. Táto ulja na plátnu prikazujú jeho sećanje na detinstvo, na običaje, ker je tedy bolje zastupljen, ako ovom živ, lebo ovom zene i poljoprivredničke i porodici. Znači, to vidime i na slikah, vidime take scene za svakodnevnih života, gdje je zastupljen rad v polju, potom tradicionalno mrvljene kukurici, potom mame ih hiže. Takže Siniša prikazuje jedom vreme polovo, ker je pokazao cestijeto slike, a i ulja na platnu, mislim že tu je 115 slikov. Vy ste výstavu otvárali, aj sa poznáte osobne so Sinišom, aj ako došlo k tomu, že práve vy budete otvárať výstavu? Áno, poznáme sa už 4 roky, a možno aj trocha viac. Upoznali sme sa tak, že zmišlí na likovne kolónie Dovena i potom sa tá saradenia nastavila. Takže do naša komne slike na likovnu ispravku, kritiku, znači trocha mu vizualno pomáham, nego usavrši svoje slikanje, takže ja jeho rad praćim cez jedan stručni nivo, a i pomáham mu, nego tije slike imaju trocha ljepši karakter, kontrast, davam mu određene savete, tak z toho je prišla ta saradnja, že bom ja otvarać výstavu, lebo sam ovak to, kto prati jeho rada i proces sazrevanja umetničko, takže eto, zato vybral baš mňa. Na vernisáž samostatnej výstavy Sinišu Čolakoviča sa prišlo pozrieť početné publikum, milovníci umenia, kolegovia, blízky a priatelia maliara. Plná galéria na začiatku kalendárneho roka, to je dobrý prísľub pre úspešný 20. rok existencie Strediska kultúry. Nadam sa, ako táto pohľa úspešno zveľa publiky, že budú aj všetky náredené izložbe ešte úspešnejšie i posečenejšie. Aj bolo by dobre, aby ľudia viac dochádzali na takéto výstave, lebo sa oni aj obrazovného charaktera, neviem, že sa vizuálno dopadlivé, nego sa aj obrazovného charaktera, pohotovo s takýma to prízorima, kde môžeme vidieť aj také slike, ker je sa viac dní svakodnevnice, nego tento čas aj donaša nove slike, inakšie prízore, a toto je ipak jedna prošlost. Znači, toto sa slike i prízori od pre 20-30 rokov. Záujemcovia si 18 olejomalieb môžu v Staropazovskej galérii pozrieť do 2. februára. Neviem ako vy, ale ja som bola maximálne, a to príjemne, prekvapená, keď som sa dozvedela, že v Staropazovskej knižnici bude prezentovať svoju prvú zbierku poézie Marián Karavla. Najprv som si myslela, že ide o nejakú tlačovú chybu. Karavla a poézia. Veď je to známy akademický maliar, no ozaj je to pravdou. A ako Marián sám povedal, s prestávkami píše už 30 rokov. Naozaj čas vydať jeho tvorbu aj v knižnej podobe. Samozrejme som bola na túto zbierku zvedavá a na promocii knihy sme nechýbali ani my z redakcie. Staropazovčan Marián Karavla sa narodil 8. júla 1970 v Belehrade. Ukončil štúdium na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave odbor grafika a maľba. V Starej Pazove je to známy akademický maliar a pracuje ako odborný spolupracovník pre výtvarné umenie v Stredisku kultúry. To, že sa venuje aj tvorbe poézie, si nechával pre seba, preto verejnosť bola veľmi milo prekvapená jeho knižným debutom. V 92. roku počas štúdie na Slovensku, teda Česko-Slovensko ešte bolo, tak som začal písať, okrem čo som maľoval, tak som sa rozhodol, že spojiť výtvarné umenie aj spisovateľstvo. Tak som sa pokúsil písať poéziu, teda básne. Začiaľ to boli básne, len to, čo som pre seba písal. A niektorí ľudí, ktorí uvideli to, tak chceli, aby sa to aj zverejnilo.
A ktorí to boli ľudia, kto vám pomáhal, kto spolupracoval na vydaní tejto knihy? Na vydaní tejto knihy účastovali zväz ochotníkov obce Stará Pazova a Stredisko pre kultúru. A tá iniciatíva išla od vás, alebo bol niekto taký, kto vás nakopol, že ajde Marian, vydajme už niečo? Áno, tak bol jeden človek, on sa volá Peter Neranžič, tak som mu vďačný. Tak po tých 30 rokov, znamená, táto knižka sa objavila, ukázala na svetlosť dňa. Keď si čitateľ tú knihu vezme do rúk, čo všetko tam môže vidieť, koľko to má strán, alebo koľko básňa, aká tematika? To je ako výber. Báseň, to je 124 strany, tu sa aj krátke poviedky, teda to sa ako poémy. A väčšinou je to, čo ja cítim, aj to je tá expresia, čo každý výtvarník má, ako aj maľujem, tak aj píšem. Znamená, to je slobodný stih, ním to ako rímy, tak tieto verše sa úplne troška niekedy aj abstraktné. A o čom sú, možno o nejakej radosti, šťastie, alebo skôr o trápeniach? Všetko je tu. Aj trápenie, aj láska, aj radosti. Takže každý, kto prečíta, môže nájsť aj samého seba. Zaujíma ma, či sú vnútri nejaké fotografie, ilustrácie, aj tá na titulke, čo symbolizuje? Na titulke vnútri nie je, znamená ilustrácia, ale na titulke táto oba som ja ako pripravil a to predstavuje mňa počas štúdie, lebo takú presne košeľu som nosil tam tých 7 rokov počas štúdie. A čo to znamená, že z rukavou do zeme idú korene? Čo to znamená pre vás? Chcel som, lebo človek nasred cesty, dosť používam ako motiv, life motiv, používam drevo, teda strom, a som chcel povedať, že aj strom, aj človek má svoje korene. Počula som, že nikto nevedel z verejnosti o tom, že píšete. Prečo ste to tak tajili? Ako potom reagovala vaša rodina, blízky, keď sa dozvedeli, že Marian Karavla píše poéziu? Tak všetci boli prekvapení, samozrejme, ale potom, keď dostali aj knižku, aj niektoré texty, tak oni povedali, že to malo vyjsť aj skôr. Tak ale nikdy nie pozdie po 30 rokoch, lebo ja sa pamätám ešte, že niektorí básnici aj výtvarníci robili tam už 70. či 80. rokov života svoje najlepšie diela. A ešte jedna otázočka. Máte za sebou mnohé výstavy, čo sa týka výtvarného umenia, takže na tom v galériách medzi obrazmi ste už ako doma. Ako sa cítite dnes, pretože je to prvýkrát, keď budete predstavovať svoje vnútorné pocity, verše? Ako sa dnes cítite? Môžem povedať, že mám takú trému, ale pozitívnu trému. Program v knižnici moderovala recenzentka knihy Andelka Mali a ukážky poézie prečítala Saňa Dragašová. Na promóciu zbierky bolo zvedavé početné publikum, medzi nimi aj spisovateľ Martin Prebudila. Je toto prekvapenie, že akademický maliar Marian Karavla prekvapil širšie obecenstvo svojou prvotinou, teda básnickou zbierkou. Sú tu aj niektoré prozaické kratšie texty, ale od tých prvých jeho začiatkov básnických som vedel dávno, dávno skôr, ešte Marian, keď skončil akadémiu v Bratislave. A tuším, že to bol rok 1995, keď prišiel ako 25-ročný skončený akademický maliar do Pazovy, teda do rodiska. A ja som prišiel za ním s výrobným štábom televízie Nový Sad a urobili sme prakticky prvý rozhovor o ňom, ako maliarovi. Ale pri tej príležitosti mi tiež prezradil, že aj píše básne. Spomínam si, že pár jeho básni vyšlo o krátky čas na stránkach Rozletov vo Vzlete a tuším, že boli ilustrované jeho prvými grafikami, kresbami. Takže po 27 rokoch je to také prekvapenie a keby sme sa chceli žartovať, možno 25 rokov zase môžeme očakávať ďalšiu jeho zbierku. Karavla si presne spomína na 23. december v roku 1992. V Bratislave na vysokoškolskom internáte ostal len on sám a vrátnik, lebo všetci odcestovali domov sláviť Vianoce. Vtedy napísal svoju prvú báseň. Nosil červenú košeľu, ktorá je zobrazená aj na titulke knihy. Promócia mala veľký úspech a do budúcna očakávame aj Karavlove verše po slovensky.
Pazove to žije, dýcha, naši spoluobčania sú aktívni, tvoriví, originálni a so svojimi výsledkami sa radi podelia. V rámci biblickej hodiny sa vo štvrtok v evanjelickom kostole konala prezentácia duchovnej tvorby autorky Kataríny Hricovej. Ako hostia si pozvala kazateľa metodistickej cirkvi Janka Baka a hostiteľom bol evanjelický farár Igor Feldy. V Starej Pazove v evanjelickej cirkvi v čase od Vianoc do Veľkej noci sa pravidelne každý štvrtok konajú tzv. Biblické hodiny. Stretnutie v kostole vo štvrtok 19. januára bolo spestrené zaujímavým programom, prezentáciou duchovnej tvorby autorky Kataríny Hricovej, ktorá vlani vydala svoju piatu zbierku poézie s názvom Spln voku. Program otvoril evanjelický farár Igor Feldy. Vítajte, Katka, medzi nami. Sme veľmi radi, že ste naše pozvanie pozitívne prijali a že nás dnes obohatíte vašou duchovnou tvorbou. Medzi nami je Janko Bako, tiež taká poetická duša, ktorý sám tiež píše básne a on bude komentovať a hovoriť niečo o týchto básniach. Všetci ste taktiež srdečne vítaní, ktorí ste dnes večer sa nám pridali na tieto biblické hodiny, ktoré mávame od Vianoc až po Veľkú noc. Dnes sme sa, vidím, správne rozhodli, že to robíme v kostole, lebo na tej našej sále myslím, že by sme sa, hádam, ani nezmestili toľky, alebo by sme sa zmestili, alebo boli by sme veľmi blízko jedni druhých, čo je síce pekné, ale v dobe, v ktorej žijeme, možno nie je veľmi dobré. Prajeme si Božie požehnanie a na začiatku tejto biblickej hodiny vás poprosím, aby sme zohli naše hlavy, aby sme sa takto v duchu a v pravde pomodlili. Nebesá rozprávajú o sláve Božej a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Deň dňu odovzdáva zvesť, noc noci podáva poznanie. Ďakujeme ti, Pane, za slová tohto žalmu, v ktorom si uvedomujeme, že tvoja sláva je v celom tvojom stvorenstve prítomná. Ďakujeme ti, že si ty Boh kreatívny a že sme my stvorení na tvoj obraz, že si každému jednému dal určitý dar, určité vlohy, ktoré treba, aby sme v našom živote rozvíjali. Ďakujeme ti za našu spolusestru Katarínu, ktorá objavila tento dar od teba a teraz ho používa na šírenie tvojej slávy medzi nami. Požehnaj tento večierok, spúsť sa mocou svojho Ducha Svätého, aby pre nás dnešný deň a dnešný večer bol takým duchovným povzbudením, naplnením našich dúš tvojou slávou, tvojim pokojom, tvojou radosťou a mnohými ďalšími duchovnými hodnotami, v ktorých nás chceš týmto životom viesť. O to ťa prosíme, mene nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. V pokračovaní programu Janko Bako precítene prečítal viaceré básne zo zbierky. Po každej básni vyzval autorku Hricovú, aby svojimi slovami okomentovala verše, ktoré práve odzneli. Katarína Hricová v náznakoch načrtla svoj príbeh, keď jej život visel na vlásku a fyzicky aj psychicky sa cítila na dne. Otvorene hovorila o dôležitosti spojenia človeka so Stvoriteľom, o vďačnosti nie len za pekné a radostné chvíle, ale aj za ťažké momenty, v ktorých Boh každého človeka drží na svojich dlaniach. Minulého roku z tlači vyšla zbierka básni Spln v oku. A v rámci nej je aj taký zvláštny cyklus k záveru, ktorý je pomenovaný Keď v živote začneš umierať. Z tohto cyklu prečítam tri časti, prvé tri časti a pokým budeme počúvať tieto slova, tak ja som si spomenul na jednu výpoveď, keď niekto poznamenal, že vlastne takto.
keď si raz uvedomíme, že zomrieme, tak vtedy vlastne začíname ozajstne žiť. V rámci týchto troch častí tak dôraz je na tom, aby sme spomalili naše životné tempo. A keď už spomalíme naše životné tempo, aby sme si dali také životné zástavky, aby sme si obnovili naše sily. A keď potom pokračujeme ďalej, aby sme boli ochotní činiť zmeny v našom živote. Tak keď v živote začneš umierať, prvá, druhá a tretia časť. Keď prvýkrát v živote zomrieš dušou a práve začneš dúfať, že padol si a konečne sa dotkol dna, zistíš, že sa mýliš. To len Všemohúci podložil pod teba ruku, aby ťa spomalil, lebo tvoje poznanie si vyžaduje čas a život pozemský je krátky. Keď druhýkrát v živote začneš umierať a vzývať dno alebo koniec, Boh sa na to len pousmeje a podrží ťa na svojej dlani okamih večnosti, chvíľočku nášho času. Presne toľko dlho, koľko potrebuješ. Nadýchnuť sa a pokračovať ďalej. Dolu alebo hore, to jedno je. Kolená aj tak budeš mať krvavé. Dvakrát stačí, povedal múdry človek. Tí, čo sú z toho len mú, len telom umierajú. A ty, ako Robinson, čo potrovil dávno slzný atrament, prestávaš značiť počet svojich úmrtí. A čo na to Boh? Nezáleží koľkokrát, ale aký sa z každej duchovnej smrti skriesiš. Tak toto sú tieto tri časti a ja by som zaprosil autorku ešte slovko dve k tomu. Áno, ide o tú duchovnú, nie duchovnú, psychickú, emotívnu, už akokoľvek smrť, o ktorej sa v týchto básniach hovorí. Neskôršie mi Pán Boh dal na vedomie, že tu vravím dvakrát stačí, povedal to Konfučie. Nestačilo dvakrát. Počase prišlo aj k tomu fyzickému umieraniu, keď ma zastihla zákerná choroba. Ale znamená, preto tieto oveľa skôr napísané básne, to chápem ako také trošku prorocké. Ale čo? Umieranie duchovné, fyzické, keď je Boh tu s nami, ktorý podloží ruky, ktorý povie, bola som na nitky, nitky fyzického umierania, povedal nie, nie je tvoj čas. Ale podstata vlastne, čo ma Pán Boh v tom naučí, ešte stále aj naučil, že nezáleží, koľkokrát zomierame, či duchovne, emotívne, všetci my prežívame všelijaké v živote, aj pády, aj
všelijaké trápenia bez ohľadu na to. Dôležité je, že keď je Pán s nami, aj nás zodvihne, dôležité je to, aký sa skriesime silnejší určite, keď je Pán Boh pri nás. Ako autorka Hricová zdôraznila, je potrebné mať otvorené srdce voči všetkým v okolí a treba si vážiť každý deň, pretože nikto nevie, či sa zobudí do ďalšieho rána. V pokračovaní duchovnej časti s názvom Hrad prepevný sa farárka Silbašská Jasminka Kotasová-Medveďová bude zamýšľať nad úryvkom z listu rímskym, prečíta z 12. kapitoly verše 16 a 17. Nech vám jej úvaha padne na osoch. Ty vieru hľadáš, Pane, o nájď jej v nás. A duch náš iste vzplanie na Tvoj rozkaz. Bo viera ducha živí, ňou by si robil divy. Ach, skloň sa k svojmu ľudu a čiň zas. Amen. Slová písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ tejto úvahy, napísané nachádzame v liste rímskym v 12. kapitole vo verši 16 a 17 takto. Buďte vospolok jednomyselní, nie namyslení, ale nízkym naklonení. Nebuďte múdri len pre seba. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé. Starajte sa o dobré pred všetkými ľuďmi. To sú slová písma svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vážení priatelia, ako možno dobrým premáhať zlé, keď je zlého tak mnoho vokol nás? Mnohí povedia. Či nás snáď zlo v nás a v našom okolí neprevalcuje? Keď deň čo deň kľakáme na kolená k modlitbe, vyznávame svoje hriechy, krotíme, ba trháme s koreňom v nás všetky zlé myšlienky, tak s Božou pomocou dokážeme každý deň zvíťaziť nad zlom, takže sa rozhodneme pre dobro, pre lásku, ako i to, aby sme neboli namyslení a múdri len pre seba. Slovo Božie hovorí, láska blížnemu zle nerobí. Aká hlboká pravda! Veď komu môže láska zle urobiť? Nikomu. A každý ju predsa potrebuje za priehršť. Skutočnej, opravdivej láske nikdy nie je dosť. Zvlášť tej Božej láske agapé. Uznajme, všetci sme po nej hladní a smední každý jeden deň. Ale Pán Boh nám svojmu tvorstvu so svojou láskou nešporí. Vylievajú v hojnosti. No chce, aby sme aj my voči sebe navzájom touto jeho láskou boli naklonení. Milujme Boha celou svojou bytosťou a milujme blížneho ako seba samého. Veď aj Ježiš nás tak miloval, že svoj svätý nevinný život za nás dal. Či môže byť väčšia láska ako táto jeho? Či je väčšia láska, ako keď niekto život položí za svojich priateľov? Vôbec nie. Preto sa každý deň snažme dobrým premáhať zlé. Preto žijme tak, ako sa ľúbi Pánu Bohu. V rodine i v cirkvi sa usilujme o jednomyselnosť a nie namyslenosť. Slabším od seba pomáhajme. Nikomu sa nepomstíme, ale vždy ochotne odpúšťajme, ako aj nám odpustil Pán Boh.
ale nadovšetko prosme o Božiu lásku pri nás i pri všetkých blížnych a i sami sa usilujme o ňu. Mocný je ten, ktorý svojho syna povýšil a preto, kto sa na neho spolieha, časom svojim bude žať úspech z jeho ruky a to život vo večnosti. Amen. Stížme sa k modlitbe. Milý Pane Bože, ďakujeme Ti, že si nám odpustil všetky naše hriechy vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Ďakujeme Ti, že nám vždy pomáhaš, aby sme dobrým premáhali zlé v sebe i vo svojom okolí. Prosíme ťa, veď nás svojim svätým duchom vždy len k láske voči blížnemu a k pokore pred Tebou, kýmkoľvek kráčame touto časnosťou. Ty buď našou posilou, Ty buď našim všetkým. Amen. Thank you.
Milí diváci, toľko z dnešných obsahov. Ďakujeme, že ste následovali až do tejto chvíle. A čo dodať ešte na záver? Možno zo pár zaujímavostí. Pri pohľade do kalendára medzinárodných dní ma zaujala zmienka, že 24. v útorok je Deň komplimentov. Ak máte komu, vyjadrite mu otvorene svoj obdiv, úctu, pochváľte niekoho, pretože dať niekomu úprimný kompliment, to nič nestojí, ale môže to veľmi veľa znamenať. Ak máte čas a záujem, tak v Starej Pazove v kine sa v pondelok a útorok o 20. hodine bude premietať nový srbský film Oluja, ktorý režíroval Miloš Radunovič. A ak máte čas a záujem, na budúcu nedeľu o 13. hodine RTV Stará Pazova odvysiela ďalšiu premiéru tejto relácie, ktorú práve sledujete a končí. Teraz končí 507. vydanie. Príjemný týždeň a o 7 dní dovidenia.